Prišla som z druhej strany Slovenska, z Košíc a veľmi som rada, že teda môžem toto posunúť aj ľuďom, ktorí sú na východe, preto lebo mám taký pocit, že sa pracuje skôr so západným krajom a so stredným Slovenskom a ten náš východ ako keby spal. Tak verím tomu, že nie. Čiže čo sa týka mňa, tak ja stále hovorím ľuďom, aby si uvedomili, že teda to, ako vyzerajú a ako sa cítia teraz momentálne, je výsledok ich doterajších rozhodnutí a že jednoducho môžu to zmeniť len oni. A môžu to zmeniť tak, že začnú meniť svoje návyky, najlepšie, ak to začnú robiť všetko opačne, ako to robili doteraz, alebo keď teda začnú robiť veci inak, ako to robili doteraz. Takže vo svojich knihách hlavne hovorím o tom, aký veľký účinok má zdravá strava, vlastne pestované potraviny, ktoré sú teda vypestované na kvalitnej pôde. A veľmi som rada teda, že môžem sa zúčastniť tejto farmárskej konferencie preto, lebo veľmi mi záleží na tom, aby teda naši ľudia konzumovali to, čo rastie na našom pásme. A keď to budú ešte aj naše výrobky vypestované našimi ľuďmi, tak to je energia taká, že vlastne môže z toho vzniknúť len zdravý národ. A čo sa týka ešte tej otázky, ako ste hovorili, že nákup potravín, že je drahý, presne opačnú mám skúsenosť. Teda ak ľudia začnú konzumovať potraviny, ktoré ich aj svojím spôsobom liečia, tak nakoniec zistia, že nemajú hlad. To znamená, že tie obrovské nákupné vozíky, ktoré sú plné prázdnej energie, a všimnite si, že tí ľudia, ktorí nakupujú a majú také tie plné vozíky, presne takisto vyzerajú. Sú obézni, sú chorí, sú plní presne tejto prázdnej energie. Čiže snažím sa ich naučiť, aby si vyberali kvalitu, nie kvantitu. A v konečnom dôsledku to skončí tak, že je zdravý človek. A mne, čo veľmi záleží na tom, aby boli zdravé mladé matky, nechcem povedať, že by teda aj tá staršia generácia nebola zdravá, ale hlavne tie mladé matky preto, lebo my nededíme nadvahu a choroby, dedíme nesprávne stravovacie návyky a nevhodný spôsob myslenia. A myslím si, že toto môžeme ponúknuť našim ľuďom, aby sa aj v tomto zmenili a dali sa do poriadku. Pani Marčinková, rovnaká otázka. Ešte musím poznamenať, že obidve ste takým žiarivým vzorom, proste takým dôkazom, že asi na tom niečo bude. Hej. Takže tá vaša motivácia, ktorá vás k tomuto priviedla. Tak u mňa to bol skôr zdravotný problém a keďže som si uvedomila, že od 30 rokov nemôže byť predsa chronický pacient, tak som začala hľadať nejaké iné cesty k tomu, aby teda som ukázala ľuďom, že teda my si sami tvoríme ešte aj to naše zdravie. A chvála Bohu, už dlhé roky sa dávam do poriadku tak, ako to hovorím, ako to radím, lebo viem, že teda aj ten imunitný systém, aj tá vitalita a energia sa dá docieliť práve tým, že si vyberáme to, čo jeme. Takže u mňa to bol skôr tento krok a vidím sama, že teda to ľuďom veľmi pomáha, veľmi dobrú spätnú väzbu mám v tom, teda ak to správne pochopia, ak si teda nespletú moje stravovanie s nejakou krátkodobou dietou, ale ak to pochopia ako celoživotnú zmenu stravovacích návykov, tak sú vynikajúce výsledky. Dokonca mám veľmi pekné listy od manželských párov, kde teda už nepredpokladali, že budú mať bábätká. A po zmene stravovania sa deti narodili aj po niekoľkých rokoch, takže ja som za toto veľmi rada. Máte pocit, hej, za to obdobie, ktoré sa tomu venujete, že sa nejaká tá spoločnosť niekde posunula? Áno, tým, že teda komunikujem so svojimi čitateľkami, tak vidím, že hlavne tá mladá generácia, ktorá vlastne si zažila, skôr by som povedala to horšie, tak ako keby hľadajú miesto a hľadajú spôsob, ako sa dať do poriadku, ako predísť týmto dôsledkom zmeny, ktorá vlastne postihla nás po revolúcii a vlastne ako sa naučiť niečo, čo vlastne nás učili naše staré matky. Keď si uvedomím, že teda tie roky, čo som začala ja meniť tie svoje stravovacie návyky, v podstate som bola u lekárky len vtedy, keď som si zlomila nohu a predpisovala mi nejaké lieky proti bolesti.
som veľmi vďačná v tom smere, že môžem osloviť práve tie mladé matky, preto, lebo keď si to tak zoberete, tak je generácia, kde je strašne veľa právnikov, je veľmi veľa lekárov, je veľmi veľa manažerov, ale zabudáme obrábať pôdu. A teda ja, keď môžem osloviť tieto mladé matky, tak ja by som chcela apelovať na to, aby si uvedomili, že teda dieťa môže byť veľmi kvalitným poľnohospodárom, veľmi kvalitným zootechnikom. A šťastným hlavne, len ho treba naučiť a vlastne vypozorovať v ňom tento talent a podporovať ho v tomto a ukázať mu, ako sa táto pôda obrába preto, lebo ja mám pocit, že generácia mladých žien teraz už ani nevedia, ako si majú, ja nehovorím, že všetky, ale veľká väčšina. No a v tomto ja si myslím, že veľmi dobrá osveta je, že teda naozaj naviesť tie matky na to, aby sa naučili, aby tie svoje deti naučili tú pôdu obrábať a vlastne, aby vedeli, kedy je tá pôda kvalitná, že teda ju treba nejakým spôsobom starať sa o ňu, aby teda rodila čo najkvalitnejšiu potravu. Čiže to je taký reťazec naozaj veľmi dôležitý.